Príbehy a filmy o Harry Potterovi rezonujú po celom svete dodnes. Stretnúť hercov tejto legendárnej série na Comic-Cone v Brne je snom každého fanošika. Mne sa podarilo získať rozhovor s výnimočnou delegáciou z Durmstrangu z filmu Harry Potter a Ohnivý pohár. It's him. Victor Crumb. Po rokoch sa títo herci opäť stretli na jednom mieste a nálada bola viac než rodina. Aké je to pre vás po toľkých rokoch opäť sa stretnúť? Aké sú vaše pocity? My sme spolu všetci pokope naozaj veľmi zriedka. Toto je pravdepodobne prvýkrát po 20 rokoch. Stan a ja sa síce vidíme častejšie, ale Predrag som veľmi dlho nevidel. A úprimne mám pocit, ako by sme sa videli len včera. Poprvé jsme se setkali všichni tři po 20 letech. Přesně teď někdy začátkem listopadu 2005 byla premiéra. Je to úžasné, vôbec nemám pocit, že sme sa tak dlho nevideli. Je to ako keby sme boli spolu ešte včera. Pochod delegácie z Durmstrangu patrí k najvýraznejším filmovým momentom. Presné pohyby a temná energia vytvorili scénu, na ktorú fanúšikovia dodnes nezabudli. Musím sa spýtať na jednu ikonickú scénu, tú, kde pochodujete dnu. Dodnes sa o nej hovorí. Ako si ju pamätáte? Bol to jeden z mojich najobľúbenejších dní na nakrúcaní. Trvalo to asi 2 dní a stále sme len vchádzali a vychádzali, ale bola v tom obrovská sila. Mali sme bubny ako podklad, vedeli sme presne, kedy máme nastúpiť. Keď sa deti otočili, malo to neuveriteľnú energiu. Uznáš, že ty kompars, jako ty kluci, oni byli nacvičení, oni byli dobře nacvičení. Capoeira, ten tanec, jako který se stal částí jako toho a tak dále, tak to nebyli obyčejní kluci, jako, a to bylo velice důležité. Tak všechny spolu jsme mohli to udělat, jen spolu. Jako to jen my, 2, 3, jako to by nestačilo. Okrem ikonických scén pracovali po boku hereckých legend Maggie Smith, Michaela Gambona či Alan Rickman a učili sa od nich priamo na placi. Učíte sa od tých najlepších, to sa stane možno raz za život. Videli sme ich pracovať, učili sme sa z maličkosti a zistili sme, akí sú ľudskí. Nie sú to len superhviezdy. Správali sa k nám úplne rovnako. Pre nás, mladých hercov, to bol splnený sen, ale aj rešpekt. Postupne sa z nás stala rodina. Harry Potter im zmenil kariéru a v niektorých prípadoch aj život. Hovoríme o tom aj po 20 rokoch. Zmenilo to život každému z nás iným spôsobom. Som hrdý, že som mohol byť aspoň malou súčasťou tohto sveta. Bolo to výnimočné aj preto, že sme boli cudzinci. Rowlingová trvala na britských hercoch. My sme mali šťastie, že sme hrali cudzincov a fungovalo to. Bohužiaľ, už posledná otázka. Oslovili vás tvorcovia novej pripravovanej série? Oficiálne nie, ale kto vie, čo prinesie budúcnosť. Aj po 20 rokoch tak svet Harryho Pottera dokazuje, že mágia stále funguje. Na plátne aj medzi ľuďmi.